poslal Alchemistu, čiže dáme si dneska 1,5 odmerky. Fitmind Elite, Patrik Bombík, nájdete na Instagrame. Tak to je silné. Takže welcome ladies and gentlemen. Ideme ľudia cvičiť po dlhšej dobe. Verím, že som vám chýbal. Ale nebol som tu. Bol som vo Švédsku. Makal som, drel som ako kokot. Ale taký je život. Taký je život. Ide sa ďalej. Pokračujeme, nezastavil som. Idem pre vás teraz tieto 2 týždne nabombovať, čo sa týka kontentu, či už Instagram, YouTube, TikTok, proste všade búchať videá, že by ste sa mali na čo pozerať. Mali motivation, videli jak sa čo má robiť. Čiže ideme cvičiť dneska. Plus dneska idem testovať vám vlastne pumpu, čo mi chalanisko poslal Alchemistu. Čiže dáme si dneska 1,5 odmerky, máme dneska ramena, biceps, triceps, čiže budú zaujímavé tlaky na ramena, som zvedavý, ako budem pumpa písať, nažratý sme ako prasce, Sice som spal dneska asi 1,5 hodiny v noci, čiže asi chápeš, čo som tým povedal, ale proste ja som ja. Možno zaspím, ale sa uvidí, ty pičo. Čiže ideme do Žiliny, fit up, ladies and gentlemen. A vidíme sa možno po ceste, možno vo fitku, uvidíme ako budem na vás myslieť, môj zlatý, ako budem na vás myslieť v mojom srdci. A vidíme sa, čiže prajem vám príjemné pozeranie tohto videa a vidíme sa pri ďalšom zostrihu. Takže Skytech Nutrition musí byť. A teraz čiže 1,5 odmerky Alchemistu. Zamixujeme, vypijeme to a som zvedavý. Čo to dá do tréningu, čiže podľa výsledkov budete vedieť, či to máte objednávať. Pretože Patrik je čo? Patrik je úprimný. Čiže dám si Alchemistík, vypijem si to a vidíme sa ľudia pri prvom cviku. Čo sa týka chuti, tak bude to treba nejakú úpravu. Akože má to, čo to má mať, ale tá chuť je taká, no... A tak je to pumpa, vy pijete to rýchlo, čiže nepijete to pre chuť. Ale pre výkon. To je ľudia podstatné. Kupujte si pumpy na základe výkonu, nie na základe kokotín, či to je sladké. LVG, YSL, no just was bragging, yeah. Told my story, got it clear by your daddy, yeah. LVG, YSL, what's happening there? Richard Mill, all this shit, nigga, what's happening there? Louis Vuitton, bandana, boy, what happening there? D4L, starter man, say what's happening there? 99 kg aktuálna váha. 11 kg tu ťaží hore, ale či to vidno, neviem ľudia. Dajte mi váš feedback. Lebo akože mne to príde, že neviem, kde sa tých 9 kg nabralo. Či do ryti, či... A brada čo? Troška 8 brat? To je jedno, komu sa to nepáči, mne to páči. Začínajú stavy z Alchemisty. Troška ma svrbí na žalúdi. Čiže idem sa rýchlo prezliecť a
A vidíme sa pri prvom cviku. Čiže prvý cvik, ľudia, Skytech úterak musí byť. Dneska dáme na bielo, lebo dneska som celý white. Teraz ideme druhú zahrievaciu sériu. Máme nejakých 50 kg naložených, čiže úplne zľahka rozpumpovať ramena ešte. Pojeme na ostro. Some lacy just to see the bag clear, that way she could chase it. Hey, hey, I remember grade 6. I was up in Payless trying to get some A6. Now I'm Nike down in a motherfucking snake. Pridáme desinu a 5, 80 kg. Takže druhá séria 80 kg, dáme už do zlyhania. Troška viac opakovaní a dokopy povieme 3 pracovné série. Som zvedavý, koľko dáme na tú tretiu. Pretože alchemizm mi tak píše ty kokot, že ešte som aj nezačal cvičiť do piče a som dopetený ako keby ty kokot 15 minút sedím v saune. Máte rozjebať z toho normálne. Proste som najlepší. A vždy to tak bude. YSL, what's happening there? Richard Mill, all this shit, nigga, what's happening there? Louis Vuitton, bandana, but what happening there? D4L, 12 opakovaní. Čo ti jebe? Fuj. Vidno, že človek nespal dneska. Sa mi normálne oči zatvárajú, ale nejdem sa vyhovárať. Nie som taká pusy ako vy všetci. Jebe. Taká hudba mi ide, že 11 opakovaní ľudia. Back home smoking legal. I got more slaps than the Beatles. Foreign shit running on diesel, dog. Playing with my name, that shit is lethal, dog. Who you see? What? Don Corleone. Dobre, dáme ešte jednu sériu na 100 kg a zhodíme, dopumpujeme a pojeme na rozpašky. See the ball, so they sent me, dog. I just broke her off with a 10-piece, dog. There ain't nothing, I'm just being friendly, dog. It's just a little 10-piece for it, just to blow it in the mall. Doesn't mean that we involved. I just put a Richard on the card. I ain't going playing ball, but I'll show you how the fuck you gotta do it. If you really wanna fall, take your fall when you're back against the wall. And a bunch of niggas need you to go away. Druhý cvik, rozpašky v sede, úplne ideál. Za mňa lepšie ako v stoji, pretože si vieš lepšie kontrolovať pohyb, lepšie tú drahu proste ísť súmerne. Čiže mali sme jednu zahrievačku, teraz si dáme 4 pracovné. Začíname 70 kg, budem postupne navyšovať. Pekné pomalé pohyby, žiadne švihové. Yeah, a lot of murk caught me in a hard way, but got a sticky and I keep it at my dog's place. Girl, I left you love it magic, not all shade. Still going bad. Proste musíš šípať ten tréning. Všetci si cvičíte, ja mám pocit iba pre radosť. Ale keď si tie výsledky, tak proste už aj keď nemôžete, tak ešte tam proste jebnúť tie 3-4 opakovania. Aj cez to pálenie, aj cez tú bolesť, cez tú nechuť. Pretože ten sval proste bude šokovaný, nevie čo sa deje, bude mať podnet vlastne naraz, čiže zamerajte sa na to. Čiže 70 kg. Teraz dáme 75, tak 80 a tak všetko. Proste beast. Teraz aktuálne mám od zajtra dietu. Nie od zajtra, zajtra nedeľa, od pondelka začínam dietu. Vlastne teraz sú posledné 2 dní takého oficiálneho objemu. Čiže ukážeme si takú aktuálnu formu, možno bola by tá forma lepšia, kebyže
má človek na to čas proste 24/7, ale keďže som bol aj vo Švédsku, tak proste toto nezažije, tak to nepochopí proste, že celý deň robiť, do toho si variť, do toho chodiť cvičiť, kvalitne regenerovať, proste to sa nedá. Nech robíte čo robíte, proste to telo proste nezvládne regenerovať takú záťaž. Ale nevadí, ideme ďalej. Čiže od pondelka dieta a uvidíme, jak to bude vyzerať. Forma aktuálna, podľa toho sa ukáže čo, jaká, kde, kedy, čo, súťaž a tak ďalej. Čiže ideme cvičiť, dosť bolo reči a užívajte si video na Alchemistovi. I could never be nobody number one fan. Your first number one, I had to put it in your hand. You pussies can't get booked outside America for nan. I'm out in Tokyo because I'm big in Japan. I'm the hit maker y'all depend on. Backstage in my city, it was friend zone. You won't never take no chain off of us. How the fuck you big stepping with a size 7 man zone? This the part with the bite. Čo ti jebe? Ešte si dáme jednu. Posledných 85 kg, čiže všetko. Potom to zhodíme na 55. Dáme sa do pozícií a držíme 5 sekúnd. Tak pomaly dole, pomaly hore a držíme 5 sekúnd. Až kým neumrem. Najebať tam ešte riadne tú krv. Enjoy this video. Pip squeak, pipe down, you ain't in no big three. SZA got you wiped down, Travis got you wiped down, Savage got you wiped down. Like your label, boy, you in the scope right now. And you gon' feel the aftermath of what I write down. I'm at the top of the mountain, so you tight now. Just to have this talk with your ass, I had to hike down. Big difference between Mike then and Mike now. What the fuck is this, a 20v1, nigga? This a prince to a king, he a son, nigga. Get more love in the city that you from, nigga. Man, shut your whole ass up and make some drums, nigga. Yeah, I'm the Vôbec. sixth guy. Ramena, 2 cviky mám dosť, pretože nemám tu teraz momentálne slabinu a ideme na biceps, triceps, dáme si 2 cviky na biceps, 2 cviky na triceps a tým to hasne. Ideme na triceps, dáme si rovnú kladku, 3 série hneď do zlyhania pracovné. Pomalé tempo, precítiť ten triceps v dolnej pozícii, troška podržať. That was slick as hell, shit'll probably change if it BM start to kiss and tell. Hugs and kisses, man, don't tell me about no switches. I be rocking every fucking chain I own, next visit, ayy. I be with some bodyguards like Whitney, top say, drop your little midget ass, better fucking, ayy. Better drop and give me 50, ayy. Drop and give me 50, drop and give me 50, ayy. Niggas really got me out here talking like. Milujem frajerky noriť. Druhá pracovná séria, dali sme obe viac, 45 kg, ale som piči, akože 20. Včera večer som vyrazil zo Švédska, 20 hodín cesta, o 10. dneska ráno som prišiel, spal som 1,5 hodiny a teraz cvičím. Čiže asi tak. Proste baví ma ten život, ty kokot, užívajte si život ľudia, robte čo vás baví. Niggas really got me out here rapping what I'm living. I might take your latest girl and cuff her like I'm Ricky. Can't believe he jumping in, this nigga turning 50. Every song that made it on a chart he got from Drizzy. Spin that little check, you gotta stay up out my business. Konečne začínam vidieť, že ten život proste... Viem s tým životom hýbať proste. Všetko je iba na vás. Na vašom nastavení, na to, čo myslíte, na čo sa sústredíte, čo si priťahujete, v čo veríte. Pretože nezabudajte, že keď chcete niečo dosiahnuť v živote, a to je úplne v čokoľvek, či už vo vzťahu, či už v kariére, finančne, alebo to je úplne jedno, proste v akejkoľvek oblasti, tak proste vy nemôžete o sebe pochybovať. Pretože vy, ak máte cieľ, ale podvedome o ňom pochybujete, neveríte v tom, možno máte obavy, nejaké limitujúce presvedčenia, tak proste tvoj mozog to cíti, tvoj mozog to vidí a na základe toho vlastne si bude priťahovať príležitosti, na základe toho sa bude posúvať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v prvom rade sa snažte ľudia zmeniť svoj mindset, svoje myslenie, svoje pocity, svoje emócie, aby boli v súlade s vašou víziou. A verte mi, že si ten život budete užívať každý jeden krok, každý jeden deň, pretože vy sa na ten cieľ nie, že budete tešiť, ale budete ním už žiť. Je to tak proste. Preto chcem teraz spustiť aj, nie že spustiť, ale viac sa
začať naplno venovať tomu mentálnemu coachingu. Step by step proste vidím v tom potenciál, vidím v tom proste nejaký svoj zmysel, aby som robil vaše životy lepšími a pomáhal vám tak, ako to pomohlo a pomáha aj mne. Čiže idem si dať poslednú sériu na triceps a vidíme sa pri druhom cviku. But that be busting out the gritty. We know why you mad, nigga. I ain't even tripping. All that little heartbroken Twitter shit for bitches. This for all the top dogs. Drop and give me 50. Drop. Ideme biceps. Mal som už 2 pracovné série, teraz idem poslednú. Máme vlastne kladeva s jednoručkami. Idem skúsiť 37,5. Som ešte neskúšal. Čiže dať riadny šok tomu bicepsu. Fucking son, y'all got to not start the beef with us. This shit been brewing in a pot, now I'm heating up. I don't care what Cole think, that dot shit was weak as fuck. Champagne tripping, he not fucking easing up. Nigga calling top to see if top want a piece of it up. Top want a piece of it up. Top want a piece of it up. Nah, pussy, now you on your own when you speaking up. You the road beat to this is not fucking deep enough. Begging cops or not, boy, you not fucking beating us. Numbers wise, I'm out of here, you not fucking creeping up. Money wise, I'm out of here, you not fucking sneaking up. Cornball, your show money, merch money, feed us. I'ma let you niggas. Dobre, prvý cvik na biceps máme. Ideme si dať druhý. Dáme si v sede stroj na biceps. 3 pracovné série. A tréning odjazdený. Ak by ste chceli nejaký šialenec, dať nejaké video, si zacvičiť alebo neviem čo, tak mi to napíšte na Instagram. Môžeme čo si dohodnúť. Lebo sa tu sám vyprávam ze sebu s telefónom ako kokot. Ale keď vás to baví pozerať, tak to je najviac. Čiže posledný cvik, sede biceps, vlastne 3 pracovné série do zlyhania a na dnes by stačilo. Ukážeme si ešte 100 kg formu objemovej fázy. Som zvedavý, či napíšete, či je tam nejaký rozdiel, od ťaží tých 10 kg alebo nie, lebo akože ja neviem, či mám ísť na 130, aby som vyzeral, že mám objem alebo čo. Finish. Ukážeme si objemovú formu 100-kilového prasaťa po tréningu. Let's play. Čiže asi tak, aktuálne 100 kg, zajtra ešte objem, čiže si dám asi nejaký cheat meal. Potom máme stredko s trénerom a dáme vedieť, čo ďalej. Forma ukázaná, ideme sa prezrieť, dať si shower a vidíme sa ešte v aute. Ladies, gentlemen! Dobre, čiže tréning za nami, ruky, ramena. Ideme sa domov nažrať a iba chillovať, dojebaný som, nespal som, ale aj tak som vám toto video natočil, pretože mi na vás záleží, či si to vážte. Čiže asi tak, myslím si, že čo sa týka hodnotenia Alchemistu, tak na to, že to bola 1,5 odmerky, tak drive tam bol, formček ste mohli vidieť, čiže posúďte sami. Za mňa akože pumping
niečo extrémne na to, že 100 kg aktuálne, tak forma si myslím aj na súťaž. Neviem, čo si myslíte vy, napíšte mi do komentára. No a zajtra ešte máme booking, od pondelka začíname cutting fázu, začíname rysovať, s trénerom uvidíme čo ďalej, dohodneme sa, všetko vám budem predbežne vravieť, informovať vás, čiže určite nás čaká dlhá cesta, krásna cesta, niečo neskutočné, čiže verím, že to budete sledovať, pretože ako sa hovorí, spolu sme silnejší. Dobre, nejdem už kokotine hovoriť a zbytočne vás motivovať, keďže vy aj tak nie ste motivovaní. Ale ak by ste chceli byť motivovaní a usporiadať v tom hlave, tak Fit Mind Elite, Patrik Bombík, nájdete na Instagrame a veľmi rád vám pomôžem. Čiže prajem vám ešte pekný zvyšok dňa, pekný zvyšok večera. Užívajte si, makajte na sebe, zlepšujte sa, posúvajte sa v živote, vo forme, úplne v čomkoľvek, v čom vidíte nejaký význam a ideme ďalej ľudia. Čiže good night and see you later.